Jdeme. No, fajn. Čistá radost. No je. Nepoškodená. Páne Bože. Je to nemecká minometka. Na konci vojny robili s bakelitovými špičkami. Už nemali asi toľko ocelových kompozícií. Môže tu človek poslať bagera. Zomereme hore. Takže je aktívna ostra. Toto je absolútne aktívna ostra. Tu keď sa odlomí špic, povedzme, tak je koniec. To je absolútne. To je ukážkový kus. Ďakujem.